Sobota 2. júla sa zapísala veľkými písmenami do života mnohých detí i rodičov. 43 malých Holíčanov bolo slávnostne uvítaných do života v priestoroch bylinkovej záhrady v Holíči. Je naozaj tým najvzácnejším pokladom a najvzácnejším prejavom lásky, ktorého vôje nevyprchá až do konca života rodičov. Aj vo vašom domove sa už niekoľko mesiacov rozlieva nový detský smiech a plač. Postaralo sa o to vaše dieťatko a vy zase o lásku a trpezlivosť, ktorú rozdávate. Istotne je pre vás pohľad do očí vášho dieťaťa dôvodom na radosť a novú nádej. Milí rodičia, ste to vy, ktorí budete počuť prvé slovo. Uvidíte prvé nesmelé krôčiky a prvé padnutie. Opäť to budete vy, ktorí s ním prebdete noci pri jeho postielke. Keď vyrastie, budete sa s ním hrávať a zbierať kvety na rozkvitnutej lúke, čítať najkrajšie rozprávky, učiť ho rozoznávať dobré od zlého. Učiť ho pravde, statočnosti, čestnosti, hrdosti a predovšetkým uštepovať pocit lásky. Po slovách zástupkyne primátora Lenky Látalovej, ktorá vyzdvihla prítomnosť detí ako dar, ktorý si treba vážiť, a hudobnom vstupe bol rodičom odovzdaný pamätný list a vecný darček. Zahrajte mi tichúčko, javorové vám, milí rodičia, veľa radosti z vašich detí. Len tak život dostáva zmysel. Chráňte si ich, majte pre nich vždy čas a pochopenie. Buďte pre svoju dcérku, svojho synčeka láskavým rodičom, dobrým priateľom a múdrym učiteľom. Vám, milé bábetka a detičky, želám tých najlepších a najtrpezlivejších rodičov, súrodencov, starých rodičov, tety a ujov. Prinášajte všetkým len to najkrajšie a najlepšie. Hrejte ich úsmevmi, očkami a krôčikmi. Všetci sú tu kvôli vám. Želám vám, aj vašim deťom, našim Holíčanom, všetko najlepšie a veľa zdravia. Všetkým deťom prajeme i v mene Československej regionálnej televízie veľa zdravia, šťastia a lásky a rodičom veľa trpezlivosti so svojimi ratolestiami.